Slovensko, rok 2024. Pane, už sú tu! Drahý účastník, boli ste vybraní do projektu Delta tréningu agentov. Dostavte sa na Lesnú 45 o 13:25 ešte dnes. Kód je Delta. Kód Delta prijatý. Zdravím. Boli ste vybratí do projektu agentov Delta. Teraz budete mať 3 týždne na tréning a potom sa uvidíme na veľkej skúške. Nech skúška vašich schopností začne. Gregor, najdôležitejšie je sa nikdy nevzdávať. Nepodarilo sa mi to. Prehral som. Nevadí, viem o tom. Niečo pre teba má. Synu, ak toto čítaš, tak som asi mŕtvy. Chcem ti povedať niečo dôležité. Život nie je o tom, kto raz vyhrá, ale je o tom, kto sa vždy znova postaví. Pamätaj, nikdy sa nevzdávaj. The dark may laugh, the night